Ja si myslím, že tam bude okolo 150 kostýmov, možno, že keď nerátam alternácie. Je to pre nás veľká detektívka, pretože my sa pokúšame o typ tanečnej výpravy, ktorá má vlastne atribúty trošku aj takej fashion, alebo snažíme sa ukázať štýl Coco Chanel, ktorý je vlastne večný. Aj keď tie módy sa vlastne menia, tak jej štýl zostáva a preberajú iní dizajneri.